niekedy je veľmi ťažké správne načítať trať, všetky vlny na trati, keďže existuje, alebo pretekárky majú k dispozícii iba prehliadku trate pred samotnými pretekmi. Ale dnes zatiaľ žiadny zásadný problém na trati nie je. Federica Brignonová by si s tým takisto mala bezproblémovo poradiť. Je to určite jedna z favoritiek týchto pretekov. Má malý kryštálový globus za túto disciplínu. Je vlastne úradujúcou držiteľkou tohto ocenenia v minulej sezóne. Vyhrala celkové hodnotenie superobrovského slalomu vo svetovom pohári. A veľmi suverénne po 9 pretekoch mala na konte 506 bodov. O 116 viac ako druhá Elena Curtoniová. V lani to teda, alebo v minulej sezóne to bolo teda v talianskej réžii táto disciplína. A Federica Brignoneová výrazne prekonala svoju krajanku Martu Basinovú. Bola vo všetkých, alebo vo väčšej časti trate bola suverene najlepšia. Iba druhý sektor mala horší v porovnaní s Basinovou. Ale celkovo výrazne v tých ďalších dvoch sektoroch prevýšila zvyšok doterajšej konkurencie a nasadila latku veľmi vysoko. Nenadarmo je poslednou držiteľkou malého globusu za túto disciplínu. Bola v minulosti najmä špecialistkou na obrovský slalom, ale to už momentálne úplne neplatí, pretože práve superobrovský slalom